Moderátori show Československo má talent Luisa Garajová-Šrameková aj David Gránsky už majú najnáročnejšie nakrúcanie talentovej show za sebou. Obaja sa zhodli, že tento rok to nebol taký stres ako minule. Nedelej krávu, jdeme na to, jedem! Ježišmarja, sa tlačám! A je to tu. 8. séria Československo má talent. Oboch moderátorov, Luizu aj Davida, som stretla na jednej z televíznych žúrok. Bola som logicky zvedavá, či sa máme na čo tešiť. Minulý rok som si myslela, že som už videla všetko, ale tento rok znovu veľmi prekvapil. Niekoľkrát nám moderátorom pôjde o život, budeme zakomponovaní do tých čísel. O život? No, mne konkrétne o Luize taky vlastne. Bude nám opravdu o život. A celkově si myslím, že to je velmi zábavná série, protože i nás čeká speciální porodce na nějaký ten díl, a to paní Jiřina Bohdalová. Tiež ma zaujímalo, či si dvojka opäť sadla. Dobre. Oženil sa ti, no? Vieš čo, ja som bola predtým vydatá, takže normálne je to tak, jak predtým. Luisa aj David priznávajú, že tento ročník si užili viac. Jednoducho už to nebol taký stres, ako keď do toho išli poprvýkrát. Tak ako som minulý rok z toho celá bola taká zomletá, že som nechápala, čo sa deje, tak možno teraz som už trošku viac poznala ten systém a všetko, aj práce. Takže už som možno ja bola v niečom pokojnejšia a oveľa viac som si z toho asi zapamätala. Takže teraz presne, keď sa spýta, že čo tam bolo výnimočné, tak mi len tak napadajú proste veľmi veľa vecí. Že som nebyl v takovém stresu a v takových nervech a nebyla to přece jenom pro mňa už premiéra, takže som si to mohol víc užívať. David nakoniec predsa len prezradil aspoň jednu novinku. Budeme oceňovať nejenom zlatým bazrem, ale budeme oceňovať i ty, kteří, u ktorých máme pocit, že přiletěli úplne z iný planety. Takže tešte sa, stojí to za to.